Veľvyslanectvo Ruskej federácie si 12. júna 2012 pripomenulo významný sviatok, Deň Ruska. Uvedený dátum je dvojnásobne význačným dňom, pretože 12. júna 1990 prvý zjazd ľudových poslancov zákonodárneho zboru schválil deklaráciu o štátnej suverenite Ruskej federácie. Я очень рад, что сегодня на наш прием, посвященный празднику России 12 июня, Som veľmi rád, že dnes na náš sviatok prišlo veľmi veľa hostí. Ide o predstaviteľov rôznych inštitúcií, zástupcov jednotlivých krajín, podnikateľov, politikov, ale aj slovenských umelcov. Vieme, že na Slovensku žije veľmi veľa ľudí, ktorí sa hlásia k Rusku a k jeho kultúre. Tento vzťah vychádza z niekoľko desaťročných vzájomných a dobrých tradícií na prospech obidvoch národov. Myslím si, že tu u vás ľudia majú radi ruskú kultúru. Potvrdzuje to aj nedávny veľký úspech koncertného turné súboru Alexandrovci po Slovensku. Ruská a slovenská kultúra má dnes všetky predpoklady na ešte väčšiu spoluprácu a vzájomnú výmenu. U nás je pre budúcnosť pripravených veľa projektov. Popri kultúrnej spolupráci je dôležité nadväzovať aj kontakty medzi ľuďmi, najmä však medzi mládežou. Myslím si, že pre budúcnosť sa medzi našimi vládami príjmú také postupy spolupráce, ktoré budú obojstranne na prospech našich krajín. Пойдет благоприятное развитие, поскольку есть добрая воля и желание правительств обеих стран развивать сотрудничество в этой сфере. V priestoroch hotela Bôrik v Bratislave sa zišli desiatky pozvaných hostí, aby si uctili významný sviatok Ruskej federácie. Pozvanie prijali veľvyslanci krajín akreditovaných v Slovenskej republike, slovenskí politici, podnikatelia, športovci a umelci. Chcem povedať, že ja, ktorý sa často objavujem na takýchto podujatiach diplomatických, pretože PEN Klub samozrejme spolupracuje s mnohými ambasádami. Musím zdôrazniť, že toto je mimoriadna udalosť. Ruská federácia si váži spisovateľov, je to skutočne výnimočné, aby v diplomatickom zbore pri takýchto podujatiach prišli a boli pozvaní slovenskí spisovatelia. To si myslím, že bol veľmi dobrý krok a aj dobrá nádej do budúcnosti, pretože to znamená, že vlastne práve z tej ruskej strany vidíme úctu ku kultúre, k literatúre a tá by sa mala šíriť aj vďaka tomuto príkladu ďalej. Za prvé sa patrí zablahoželať, takže naozaj z úprimného srdca všetko najlepšie k tomuto štátnemu sviatku, najväčšiemu sviatku Ruska. No a to, čo si ja želám, je, aby sme mali čím ďalej tým viac toho spoločného, pretože mnoho vecí nás spája a ako keby sme na ne zabudli. Takže želám nielen Rusku, ale aj nášmu mestu, Bratislave, aby sme využívali to, že sa navzájom dokážeme stretávať, to, že je doba, kedy nikde nie je ďaleko a že tu máme na území starého mesta ruskú ambasádu, aby sme teda čo najviac spoznávali jeden druhého, nielen v oblasti kultúry, čo sa naozaj úprimne v starom meste snažíme, ale aj v tej oblasti vzájomných ľudských vzťahov, výmeny, či už školákov, alebo možno aj študujúcej mládeže. Takže ja si naozaj želám to, aby Rusko a Slovensko mali k sebe čo najbližšie. Excelencie veľvyslanci chodievajú k nám do Nitry na Medzinárodný divadelný festival Divadelná Nitra a predstavenia ruských súborov sú vždy tie, ak nie najatraktívnejšie, tak vždy jedny z tých najzaujímavejších a najhodnotnejších. Všetkým Rusom by som zaželal spokojný a šťastný život. Viem, že to nie je také ľahké a jednoduché, že je veľa okolností, ktoré ovplyvňujú to naše šťastie a tú našu spokojnosť, ale vychádzajúc z toho, že sa stretávam s priateľmi z Ruskej federácie a že sú to poväčšinou, alebo teda aspoň tých, ktorých som tu ja stretol, tak sú to všetko veľmi dobrí a milí, sympatickí ľudia, tak verím, že sa všetko tak pomaly na lepšie obráti a že aj v rámci tých medzinárodných vzťahov, aj tých základných medziľudských vzťahov to pôjde všetko k lepšiemu a bude nám spolu s Rusmi, keď oni budú šťastní a spokojní, bude nám tiež veľmi dobré, aj my budeme šťastní a spokojní.
Ja si veľmi cením ruských ľudí, ruský národ a hlavne ruských umelcov, lebo s tými mám bližšie vzťahy. Nedávno som sa vrátila z Petrohradu, kde som bola členka medzinárodnej poroty speváckej súťaže Borisa Štokolova a počula som veľmi veľa krásnych hlasov z celého Ruska aj z iných republik a musím povedať, že za 2 roky od poslednej súťaže poskočili, hlavne čo sa týka jazykov. Dneska sú skutočne pripravení na to vstúpiť na operné dosky v Európe, pretože začínajú ovládať hlavne angličtinu. Speváčky podľa vzoru Anny Netrebko sú veľmi štíhle a krásne a bolo to pre mňa veľkým sviatkom a radosťou, že som mohla počuť asi 130 nádherných hlasov a preto sa budem tešiť, keď budeme aj my tu u nás v Strednej Európe počuť tieto výborné talenty spevácké. Deň schválenia deklarácie sa stal začiatkom budovania ruskej štátnosti zakladajúcej sa na princípoch ústavného federalizmu, rovnoprávnosti a partnerstva. Samotná idea deklarácie vznikla v hnutí Demokratické Rusko, keď zastancovia trhovej reformy a silnej štátnosti, vychádzajúcej z priority národných záujmov, začali vystupovať proti mocenskému monopolu komunistickej strany Sovietskeho zväzu. A keďže Ruská federácia je pre Slovensko jedna spriateľená krajina, tak aby sa aj vzťahy medzi našimi oboma krajinami rozvíjali v takej harmónii ako doposiaľ. Myslím si, že Ruská federácia pre Slovensko aj v časoch minulých, aj v súčasnosti je jedna z tých krajín, ku ktorej sme mali vždy vybalansovaný vzťah a mňa teší, že aj dnes je tu také množstvo ľudí. Som mal pocit, keď som sem prichádzal, že nejaká revolúcia na Bóriku. Ja som tu toľko aut ešte nevidel, čo svedčí o tom, že ľudia sem prišli veľmi radi. Kultúra spája národy už niekoľko storočí. Po transformácii ekonomiky sme sa dostali do situácie, že kultúra tak trochu závisí aj od podnikateľov, od sponzoringu. Takže ak to skapitalizujeme, ak to využijeme, ak sa nebude vláda hanbiť podporiť také projekty, ako je širokorozchodná, ak sa nebude váhať podnikateľská obec zapojiť do týchto projektov, tak si myslím, že aj na kultúru sa ujde. A myslím si, že už mnohé ruské a slovenské subjekty sa už nadýchli tak ekonomicky, že rozumné kultúrne projekty môžu podporiť. Viete, doteraz, keď príde človek do Ruska, keď spomínajú na to, ako tam chodili českí a slovenskí umelci, aké to boli úspešné turné predstavenia, keď si človek pomyslí, že keď príde tu na Alexandrovcov, že sú vypredané športové haly a štadióny, tak to hovorí samo za seba, že tá kultúra má veľmi blízko. Osobne si myslím, že aj po ekonomickej stránke teraz Ruská federácia sa rozvíja a rastie tak prudko, že pre Slovensko je veľmi výhodné snažiť sa o projekty na území Ruskej federácie. Jednak je to oblasť, ktorá je nie eurová, ktorá je rublová a jednak je to oblasť, kde ešte stále československé, české a slovenské výrobky majú zvuk. V súčasnosti obyvatelia Ruska považujú 12. jún za sviatok slobody, zmieru a aj súdržnosti občanov na základe zákona a spravodlivosti. Sviatok sa pokladá aj za symbol národného zjednotenia a zodpovednosti pre súčasnosť a budúcnosť Ruskej federácie. Podľa výsledkov posledného sčítania ľudu, ktoré sa konalo v októbri 2010, má Ruská federácia približne 142 miliónov obyvateľov a rozlohou patrí medzi najväčšie krajiny sveta.